white man. Right. Woman, he was on the streets. Ty niekoho čakáš? Nie, neviem, kto to je. Počom, a ty si objednal pizzu? Čau, môžeme? Dík. Čau. Čau, Degeši. Čo tu chcete? No, počuli sme, že nebudeš pomáhať Vanese. No? A? No a tak nám napadlo, že teraz, kým tu je, či by sme s vami nemohli byť akože kamoši. Kamaráti. No? Počuješ, akože súkromnú ochranku, hej? No, zaplatili by sme vám. Zobud, a mám aj tablet novina na narodenie. Pozri sa, super, to ti gratulujem. Pravé zlato. Pravé. Počujem, a to si ukradol babke? Nie, to mi dala. To ti dala? Áno, áno, naozaj mi to dala. Dobre, chlapci, takže takto. Čo sa týka Vanesy, s tými vecami, ja nechcem mať nič spoločné, dobre? Počkaj, počkaj, ale veď nemusíš nič robiť. Stačí, ak budeme kamoši a možno s vami chodiť do školy, no. Chodiť do školy si robíte kozy? Ty ju nepoznáš. Ona je schopná úplne všetkého. Veď si videl, čo urobila Bete a pritom s tým molotovovým koktejlom nemala absolútne nič spoločné. Iba povedala Majerikovi, že videla Vanesu pri zborovni. Molotovým koktejlom, áno. To bol jej nápad. My nevieme robiť výbušniny. Počúvajte ma, mrčadla, nemali ste sa nechať do toho namočiť. Asi sa aj bojíš aj ty, čo? Presne. Áno. Stala sa z teba sračka. Veľká. Si povedal! Ideme, ideme za Dežom. Áno. Tak dík, no. Čaute. Čaute. Magori. Molotov koktejl, hej? No tak je dobrá v chémii. Vy ste si rozumeli. Chceš rande? Daj pokoj. Vybavím ti rande. Ukáž, zapni to. Poď, rozbijem ťa teraz. Aha. Tak budeš vidieť do koho. Poď.